S nádychom si predstav Slovensko, kde smer konečne našiel ten správny smer. Kde sa kradne tak málo, že si politici musia nájsť nové hobby. Nádych. Nadýchni sa tej novej atmosféry. Predstav si, ako sa Slováci začínajú vracať zo zahraničia. A počuješ tú zmenu vo vzduchu? Výdych. A s ním rastie minimálna mzda. Rastie tak, že už nemusíš na dovolenke v Chorvátsku jesť len rožky a paštétu. Nádych a výdych. Nechaj starosti odplávať.